Dámy a páni, opäť sme späť v investičných komentároch číslo 31. Je to Maťo Kalina, to ste už počuli, je to aj náš host František Michalových. Vítaj František, vítaj Fero asi, že? Čaute. Ahoj. Ja som si to rovej spísal, lebo ty si že Head of Sales, Arts Asset Management, Sequadet Investment Group pre Slovensko a Čechy a potom si, že influencer, tiktoker, športovec a hudobník, ktorý o sebe tvrdí, že je moderný finančník s tradičnými hodnotami. Áno, to sedí. To čo znamená? Že idem s trendom, ale stále sa držím nejakých štandardných, klasických investičných hodnôt. To znamená, že preferujem to nudné, dlhodobé investovanie do široko diverzifikovaného globálneho portfólia a špekulácie nechávam až ako 2 alebo krok 3. Takže držím sa tých tradičných pravidel, ktoré proste platia od dôb Benjamina Grahama a napriek tomu ale sledujem tie trendy, ktoré prichádzajú. A snažím sa samozrejme navnímať všetko, čo prichádza, aby som vedel na to aj reflektovať a som súčasťou napríklad aj kryptotrhu, aby som mal tú skúsenosť z prvej ruky. Takže jedno je druhé. Ja som totiž to, keď som sa pripravil dnešný rozhovor, ja som pozeral aj tvoj TikTok kanál a aj Instagramový kanál. Ja som sa pýtal chalanov tonight, že ako by definovali TikTok, ja nie som úplne, že nemám ho. Tak by povedal, že to je Twitter pre ľudí, čo nevedia čítať. Tak to mi prišlo také vtipné, že minimálne by som to tu mohol spomenúť. Ale ty robíš tie videá, že máš takto telefón pred sebou a rozprávaš keby čo najrýchlejšie, jednoduché veci, aby si ľuďom zvýšil finančnú gramotnosť a potom tam diskutuješ v komentároch s trollmi, ktorí sa snažia akoby spochybniť tieto veci. Že na čo to je dobre? To nesedí. Ja nediskutujem s nikým. Ja robím takú stratégiu, ktorá sa volá, že post and ghost. Čiže postneš niečo a absolútne neriešiš nič. Sem tam na nejaký komentár reagujem, keď je to nejaká že relevantne položená otázka, na ktorú treba napríklad odpovedať alebo na čo treba reflektovať. To je iné, ale trollov vôbec neriešim. A TikTok je neriadená strela pre mňa. Ja sa napríklad na TikToku veľmi málo času trávim ako na ten konzument. Lebo ten algoritmus je ďaleko inteligentnejší ako všetky ostatné. To znamená, že veľmi rýchlo si zvykneš na to, čo tam vidíš. Ten content je tvoj proste. To si sa pýtal dnes, myslím, umelej inteligencie, že ako by definovala TikTok, tak táto prirovnala trošku ku kokainu, hej, že... Sedí, jasné. Preto by som to napríklad nedal dieťaťu. Určite. Nie, v žiadnom prípade. Ani puberťákovi. Možno TikTok. Toto možno, aj tým by sa zadusil možno, ale... Tak puberťák už hádam, nie? No. Ale že keď ty robíš tie videá a že povieme sú dobré, hej, že mne sa to páči, lebo nerobí to každý takto, je to moderné a hovoríš príčetné veci, čo ja, akože nám sa to páči, lebo v princípe každý náš, už si 31. a každý náš host je asi ten tradičný investor s tými tradičnými hodnotami, takže možno sa veľakrát aj my opakujeme, ale že aké to už má, že výsledky, že čo si tak všimol, že sa možno tak zlepšilo okolo teba vplyvom toho, čo robíš? Primárne sa venujem takému, ja som všeobecne začal tie sociálne siete riešiť ako kontrast finančnému trhu. Pretože čo som si všimol je, že máme veľmi veľa rôznych podvodných schém, ktoré sú mimo reguláciu, ktoré sú buď cez nejaké daňové raje, tým pádom nespadajú pod Európsku úniu a vlastne na tých sociálnych sieťach majú absolútne voľnú ruku, môžu si robiť čo chcú. Môžu predávať akýkoľvek produkt bez toho, že by museli mať nejakú licenciu, museli mať nejaké skúšky, nejaké osobitné finančné vzdelávanie, to je jedno. A ten regulovaný, povedzme, kapitálový trh nemal šancu reflektovať na to, lebo ak niekto bol na sociálnych sieťach, tak patrí pod nejakú konkrétnu firmu, značku a musí si dávať pozor na to, čo povie. Nemôže len tak si pustiť, ako sa hovorí, hubu na špacír a jednoducho ísť do nich. A ja som si povedal, že mňa absolútne nič nebrzdí. Áno, samozrejme zastupujem nejakú značku, ale sociálne siete pre mňa sú že čisto ja, Fero a nikto iný, žiadna iná značka. Totálna nezávislosť a transparentnosť, to je pre mňa a hlavne tá objektivita a tým pádom sa môžem do nich pustiť ako len chcem a nikto mi nemôže nič. Samozrejme už som dostal zopárkrát také, že ma zažalujú a proste predžalobky a už to ide, ale to je bez šance, lebo ja som si to všetko odkonzultoval tak, aby som vedel, kde je tá hranica toho, že kde môžem napríklad, do akej hranice môžem ísť bez toho, aby ma niekto mohol napadnúť nejakou súdnou cestou a všetci si už domyslia, keď spomeniem nejakú inštitúciu, tak vždy to nejak zaobalím, aby to bolo jasné, ale aby tam neodznela tá inštitúcia. Čiže som v takej, povedzme, šedej zóne a viem robiť ten kontrast. A ten výsledok, ten výstup z toho mal byť vždy, že pomáham finančnému sektoru, pomáham sprostredkovateľom, ktorí
to nemôžu riešiť, nevedia to riešiť a stretávajú sa s tým v praxi, lebo viem, že v praxi sa človek stretne s tým, že prečo by som mal investovať cez vás, ktorý mi dávate, neviem, 7% ročne alebo 10% ročne, keď tu mi dáva niekto 40% týždenne. Vyslovene edukatívny zmysel. Edukatívny a proste kontrast a výsledok napríklad z toho je, že veľa tých účtov, ktoré ponúkajú napríklad online trading za nejaké poplatky, všetko sú len kurzy a neviem čo, proste čisté podvody, tak sa aj mážu priebežne, čiže nemajú argumenty na to a to je napríklad výsledok tej mojej práce. Ok, že nech zoberie potom to tvoje video a postne ho pod nejaký príspevok a povie, počúvajte, ale tento Fero hovorí toto, o tom nie je to nejaké bullshit. Alebo proste označujú, že reflektujú na to, alebo teda povedz na to niečo a ja na to urobím video a potom to mažu a tým pádom viem, že toho kontentu napríklad ubúda, ktorý je vyslovene len o tom, aby zavádzal ľudí, vyťahol z nich peniaze a išli do nejakých ponzi schém. OK, takže to je akože celkom altruistický scenár toho, že dobre, to mi dáva zmysel. Však ono klín sa klínom vybíja, čiže ako by hovoríš ľuďom v ich reči veci, ktoré potrebujú počuť. My žijeme niekedy v takej sociálnej bubline, že s tými našimi klientami a s tými možno aj našimi kolegami, ktorí vedia, čo to je S&P 500 alebo vedia relatívne rozumne vysvetliť klientom tie veci, ako by investovať mali. Ale potom je tu asi tá generácia, ktorá možno, že naozaj reflektuje len na iné sociálne siete, na aké sme my boli zvyknutí. No ale to je s tým možno súvisí taká otázka, že čo si tak možno za posledný čas všimol, že sú také možno 3, možno 2, možno 1, také veci, čo ťa najviac vytáčajú. No, také tie podvodné schémy, alebo možno nejaké chyby, ktoré ľudia pri investovaní robia, ktorými by si chcel bojovať tak najviac. Prvý najdôležitejší je narratív, ktorý behá po sociálnych sieťach a vo všeobecnosti, že trading je jednoduchá vec. Že to vie každý z domu za pol hodinku, nemusí nič robiť, nemusí v podstate vynaložiť žiadnu prácu, len si platí nejaké mesačné fíčko za nejaký kurz, za nejaké signály a to je to, čo ma akože najviac, nie že hnevá, ale to je niečo, proti čomu treba vážne bojovať, lebo vidím, koľko peňazí to ľudí stálo. Mne píšu kvázi obete týchto schém, ktoré boli v tom namočené, že koľko ich to stálo, kde niektorí dali všetky svoje úspory do toho. No. A ako nestačí asi to upozornenie u tých traderov, že 80% je v mínuse týchto No to, čo ty hovoríš, tie kurzy, to ešte v pohode. Čo ty hovoríš, tie kurzy, áno, to je už úplne šialenstvo. Ale to nie je len trading, to je aj typovanie, aj všetko možno ostatné. A sa to dostalo do tejto sféry finančnej, investičnej. Dobre, čiže jedna vec je akože také, že ľudia naletia na to, čo vždy, že chamtivosť je hnací motor a keď oni, ako to, keby som mal dneska možno vysvetliť tu, že ako to teda funguje a čo je na tom teda vlastne to, trading? čo sedí. Nemyslím ten trading, ale tá možno ten podvod, s ktorým sa ty tak najčastejšie stretávaš a ako to ty vysvetľuješ tým bežným? Nejde o trading. To je základné pravidlo. Tam vôbec nejde o trading. Tam ide vyslovene len o to nahnať čo najviac ľudí do mojej kvázi, nazvime to, že štruktúry. A mohli by sme to kľudne pomenovať, že MLM. Ale nechcem to kategorizovať ako MLM-ko, skôr to budem kategorizovať ako Ponzi schéma, lebo v MLM-ku môže byť človek, ktorý nie je klient napríklad. Ale v tomto musí byť človek platiacim klientom a zároveň je súčasťou toho v podstate tej celej siete. A pokiaľ nie je platiaci, alebo pokiaľ dokonca som sa stretol s tým, že pokiaľ sa niekto chce, že iba vzdelávať v tradingu a chce sa stať traderom cez tento ich super vzdelávací systém, tak ho normálne vylúčia. Okay. Nemá tam čo hľadať, lebo pre nich je dôležité, aby čo najviac nových ľudí priniesli, ktorí platia to fíčko, všetci majú vlastne z tých fíčiek, plus tým, že majú nejakú vlastnú platformu, tak ešte si tam zarábajú na svojich spreadoch niečo. Takže ide im len o to, aby čo najviac ľudí dostali do tej siete, ktorí tam aj dajú svoj vlastný kapitál. Okay. Ono to totiž, jedna z nich bola založená takými chalanmi, nazvime to chalanmi, sa volajú, že Islam Brothers. Hej? A Islam Brothers sú nejakí chalani z Emirátov, z Dubaja, neviem odkiaľ sú. Pred 6-7 rokmi predávali kryptomenu, ktorá sa volala, že OneCoin. A OneCoin bola zastrešovaná takou akože celkom personou, sa volala, že Rúža Ignatová. Taká Bulharka, ktorá bola dokonca na top 10 FBI wanted list, čiže bola jednou z najhľadanejších osôb. A pretože sa zistilo, že ten celý OneCoin je Ponzi. Okay. Zmizlo to nejakých, neviem, či $400 miliónov zrazu fuč, všetko preč. A títo Islam Brothers vlastne mali túto sieť, podobnú, ako dnes to funguje s tradingom, len na tento OneCoin. Oni sa tvárili, že absolútne netušili, že to je Ponzi, že oni proste predávali produkt bodka. Tesne sa vyhli base, potom boli nejaké rok a pol ticho a potom prišli s touto novou sieťou, ktorá robila trading.
Okay. Čiže ten istý systém, to isté, akurát produkt nie je nejaká kryptomena, ale je to tradingová platforma alebo trading. Ja rozmýšľam nad tým, lebo je skupina ľudí, jasne, ktorí to skúsia, potom sa popália a už sa toho v živote nedotknú. Potom samozrejme prídu aj ty, keď ponúkneš nejaký normálny produkt, investíciu, sporenie, tak už sú veľmi skeptickí. Ale potom je skupina ľudí, ktorí opakovane do toho padajú. Akože tam rozmýšľam nad tým, že čo ich k tomu ženie, že proste opakovane sa nechávajú okrádať, ale teraz to je iné, lebo teraz to už nie je OneCoin, teraz to už je trading, to je niečo úplne iné. Takže je to tá istá skupina, tá istá schéma, to je ako keby nezasvietím to, hej. Áno, princípom Ponzi schémy nie je ako keby produkt, je tá samotná schéma a produkt ti dodám, aký chceš. Keby to, čo je pre teba atraktívne, to tam bude. Dobre, ale keď napríklad, ako sa vyhnúť niečomu takému, čo sú také možno, keď ty ten človek napíše, čo je prvý znak, ako sa vyhnúť? Ako ja zistím vlastne, že začínam byť súčasťou možno niečoho, čo nie je to, čo som si myslel. Hej? Čo také tie prvé znaky toho, že vstupujem do Ponzi schémy, keby som bol ja ako klient? Keď ma tlačia do niečoho, čo nechcem robiť. Alebo keď ten celý zmysel toho, prečo som do toho vstúpil, je zrazu prečo, je tam ten reálny zmysel. To je napríklad to, že dobre, chcem sa naučiť byť traderom, chcem zhodnocovať nejaký svoj kapitál, podľa toho, čo hovoria garantovane, naučiť sa zarábať 2% každý jeden deň, to je jednoduché, ako sa hovorí. A potom zrazu ma začnú nútiť do toho, že by som teda nejakých kamarátov doniesol a že to vlastne nie je vôbec o tom tradingu, o tom vzdelávaní, ale je to o tom, aby som to predával ďalej. Čiže to je prejav môžeme napríklad v tom, že OK, že zrazu chcú odo mňa nejaký vstupný členský poplatok a doniesť ďalších a ty z nich budeš mať nejaké členské a tak ďalej. A vlastne o tradingu sa nebavíme sa len o budovaní nejaké. Nie, lebo z tradingu nemá nikto nič, alebo majú veľmi málo a oni majú z tých členstiev. Tam sa platí nejaký vstup, povedzme 200 € a potom od 99 mesačne. Takže potrebujem čo najviac takýchto platiacich členov, ktorí sú v nejakej telegramovej skupine, v akej inej, iba na Telegram samozrejme. A dostávajú signály. A to sú také signály, že bol som infiltrovaný v niekoľkých a to je vážne čistý Google. OK. Takže nemusí to ani výsť, niekedy to môže výsť, ale väčšinou to nevychádza, že? No, nevychádza. A keď to nevychádza, tak samozrejme ten človek, ktorému to nevyšlo je na víne, lebo neskoro reagoval, nepočúva tie pravidlá, ktoré sa mal naučiť. A tu sú predsa 20 ďalších, ktorí to funguje. A potom takto ťahajú, skúšaj ďalej a je to. Takže Ponziho schémy alebo to niečo, čo je ako zaštitené nejakým investovaním, to ešte stále to funguje, asi to až vždy bude fungovať. Sú ešte nejaké veci, s ktorými sa možno za poslednú dobu stretol a ťa tak trošku nahnevali v tom investovaní? Kvázi tento neregulovaný sektor vo všeobecnosti. Tam je viacej tých možností, ako ísť neregulovanou cestou a ľuďom to dáva ten pocit, že môžu zarobiť oveľa viacej. A tým pádom ten fakt človek, ktorý si dá tú námahu, je odborník, venuje sa tomu, ide si urobiť tie skúšky, aby bol licencovaný, aby ukázal tým klientom, že áno, viem to robiť, tu mám aj z Národnej banky Slovenska potvrdenie, že to viem robiť, tak má oveľa ťažšiu pozíciu, pretože niekde behá nejaký typek na požičanom aute a z Budapešti letí za 80 € do Dubaja, aby urobil zo pár videí a rozpráva o tom, ako môžeš urobiť z 100 000 za jeden rok. Okay. Čiže vlastne, že ak chceš byť v tomto naozaj odborník, tak musíš veľa sa vzdelávať, veľa vecí absolvovať, je to preregulované a potom príde niekto, kto ti to celé pokazí. A musíš vysvetľovať, prečo to on je dobré a ty áno. Že to je možno tá bariéra, ktorá ti vadí. A to vadí asi aj nám. Určite aj nám to vadí. Ako mnohí aj hostia naši sa tu zhodli na tom, keď sme sa bavili napríklad o dlhopisoch korporátnych, že na čo si dávať pozor, nehovoria, no tak keď už niekto dáva dvojciferné výnosy a štandardne, ja neviem, sadzby sú teraz na 4%, banky dávajú možno na svojich dlhopisoch 4-5% a niekto ti dáva 15%, tak akože treba ti, aby ti zasvietila tá kontrolka, že bacha na to. No a tu je to isté, akože keď aj tie akciové trhy, dokáže obyčajné S&P 500 dokáže v niektorom roku zarobiť 20%, ale to nie je o tom, že za rok budeš mať 100 000 alebo 10 násobok alebo koľko, tak ja si myslím, že tam by mala svietiť tá kontrolka, len nesvieti a hlavne ten svet aj týchto sociálnych svietí je zrejme taký rýchly a toto je tak agresívna aj marketing, reklama a všetko, že jednoducho sa ty nedostaneš možno ani k tým štandardným informáciám. Nedá sa. Ja som napríklad toto komunikoval aj v jednom podcaste s riaditeľom dohľadu nad kapitálovým trhom Národnej banky Slovenska, ktorý mi
povedal presne, ako sa veci majú. Ja som ho aj preto pozval do toho podcastu, lebo som chcel, aby ľudia počuli, že prečo regulátor nie, že nestíha alebo nerieši. Lebo nemôže, proste, keď niečo je mimo Európsku úniu, mimo dohľad, čo má riešiť? Nemôže, ako viem. No môže dvakrát upozorňovať ako NBS. Áno, a to nikto... na web stránke. A málo kto sa k tomu presne dostane na tej web stránke, dochodí na stránku NBS-ky každý deň. Dobre, už je to ako terapia, chlapci. Ja by som sa vedel posťažovať, ale že potom sú aj ľudia, ktorí to chcú robiť dobre, alebo respektíve, ktorí ako keby už nejdú do týchto vecí a chcú mať nasporené peniaze a chcú investovať, ale nerobia to dobre, že robia nejaké že investičné chyby. S akými takými najčastejšími investičnými chybami sa ty stretávaš? Prvá je FOMO. Fear of missing out, strach z toho, že mi niečo ujde. A my sme totiž národ, ktorý zaspal dobu kapitálového trhu, alebo neviem, ako to mám nazvať, jednoducho prišlo to neskôr, ako mohlo. Aj vďaka režimu, aj v tomu, že to 90 roky proste plus ten BMG Invest, akurát aktuálny. No, hej, keďže Jozef Majský to má za sebou už. Áno, ale jeho klienti ešte nie. Jeho klienti, no tak ty už sa myslím... Toto ma inak prekvapilo. Včera som robil práve video na toto, že kto bol vlastne on a že teda stále tu máme takéto Ponzi schémy nového charakteru, sofistikovanejšie a napriek tomu to stále funguje, aj keď sme sa nepoučili z minulosti. Kopec ľudí komentovalo to video, že strátili peniaze v tom BMG Investe a zároveň, keď som sa pozrel na niektoré profily, tak sa venujú tomu tradingu. Čiže proste padajú do tej istej... Zase vstupujú do tej istej prakticky. Len to inakšie vyzerá trošku. No. Tak to je už patologická vec. Niekedy. Hej. Ale to FOMO, aby som sa vrátil späť k tomu, to je hlavne o tom, že my sa snažíme dobiehať tie výnosy. Tu sa bavíme s 30-ročnými ľuďmi, že aby začal rozmýšľať nad tým, aby možno investoval nejakú svoju malú časť, že keď nie teda tých 10%, tak keď nájdeš 50 eur niekde vo vačku, tak to investuj mesačne a možno budeš mať nejaký dôchodok. A tým pádom rýchlo chceme zarobiť tie peniaze za veľmi krátku dobu. A všetci čakajú na tú novú príležitosť. Bitcoin, kedy zase, ja neviem, buchne tých 100 000, ako Kiyosaki už 7 rok za sebou hovorí. Alebo kedy príde druhý Amazon, kedy príde nová Tesla, alebo čakajú na ten moment, kedy buchnú niekde peniaze a rýchlo vytočia z toho. Namiesto toho, aby pravidelne investovali dlhodobo a fakt to robili čím skôr a vôbec neriešili absolútne nič. To FOMO to je jedna z tých najväčších chýb. Tým pádom to je to jedno. A druhá vec je vlastne ešte, povedzme, že nadpriemerné sebavedomie. Keď ľudia si možno príliš veria, že to zvládajú. Ja chcem 100% akciové portfólio, ja chcem tie najväčšie dipy, aké existujú na trhu, lebo rozumiem tomu, že vtedy treba nakupovať, ale dobre, keď tam dám 1000 eur a príde 50% strata, OK, nič sa nejde, fajn, prežijeme, doinvestujem. Ale keď už za tie roky človek, povedzme, má nakumulované, vymyslím si 100 000 eur a zrazu príde o 50 000, tak mnohí psychicky, ani fyzicky to nebudú zvládať. Čiže sa preceňujú. Áno, ináč to je taká vec, že to si asi aj my sme tak odsledovali u desiatok tisícov našich klientov, sme sa nejaké prieskumy, že veľa ľudí ti veľmi dobre teoretické popíše, že kedy bude dokupovať, ale reálne v tom čase nikto skoro nedokupuje a všetci začnú nakupovať až vtedy, keď už to zase narastlo dostatočne, lebo zase začali tomu veriť. Neviem, ako s tým bojovať. Si napríklad zoberme COVID krízu. Všetci vedeli, že dobre, prišiel nejaký dip, to bol ten moment, kedy mali nakupovať, teoreticky to všetci zvládali, aj sme sa všetci potom poťapkali po pleci, že výborne klienti nevyberali, ako pri finančnej kríze. Super. Jednak nestihli, to je jedna vec, ale dobre, nevyberali. Ale nikto sa už nepozeral na to, že či vôbec investovali ďalej. A kopec ľudí zvyšok roka normálne neinvestovalo. To sme videli normálne na tých číslach, že tam sa proste tie pohyby neboli. Alebo boli minimálne. To znamená, že oni vyčkávali na ten čas, kedy to bude zase lepšie. To tiež nie je v poriadku. Čiže si proste akorát naťahovali tú dobu toho zotavenia a nevyužili ten dip, ako všetci chceli pôvodne. A to je presne to, že treba sa pozrieť na ten rizikový profil, lebo na Slovensku, obzvlášť na Slovensku, ja si dovolím tvrdiť, že väčšina investičných účtov nezažila krízu ešte. Všetci začali investovať takto individuálne, nie cez investička alebo cez kapitál, ok, neriešim, alebo cez banku. Začali riešiť svoje investičné účty až po kríze. To znamená, že ten účet nezažil ešte taký fakt
že pár mesačný prepad. Áno, taký slušný 70% dip. No, Ako sa stane raz za ľudia 50 rokov. úplne v pohode aj 40, ale na dlhšiu dobu. Lebo povedali si, že áno, zažil som krízu, ale to bolo za okolo 22 dní, 34% a to je všetko. Potom sa ten rok vrátil vlastne ešte do pozitívnych čísel. Trošku sme sa toho dotkli pred 2 rokmi, tom 22. Akože tam to relatívne pár mesiacov klesalo a neboli tie vyhliadky, neviem aké super, keď sa stále zvyšovali sadzby, stále inflácia vysoká, čiže niektorí ľudia naozaj tam to tak dosť intenzívne prežívali a tam sme zistili aj, že kto to znesie. Ako takýto, keď sa to trošku dlhšie ťahá, že kto to znesie, respektíve kto naozaj ti v tom investičnom dotazníku to vyplní tak, ako to cíti reálne, nie ako tak ako si myslí, že to možno bude cítiť jedna. No zase to, čo my chceme, je, aby to zniesli čo najviac ľudí, hej, že konštatujeme, že nie všetci to zniesli, ale my ako poradcovia, ako sprostredkovateľia, ako zástupcovia investičných spoločností, my chceme, aby tí ľudia spravili to dobré rozhodnutie. Ja teraz, že už sme si popísali absolútne, že somariny v investovaní, potom tie zlé ako keby veci, že aj chcem to spraviť dobre, ale možno nemám na to nejaké technické vyjavenie alebo informácie. A teraz, že ako to robiť dobre teda. Že ako robiť tie veci tak, aby keď príde ten dip, aby som bol pripravený na to mentálne, že to zvládnem. Ja hovorím, čo ti pomáha? Čo mi nepomáha osobne? Alebo tebe, alebo aj to, čo hovoríš svojim. Ja hovorím, že pokiaľ človek nemá čas to riešiť, to znamená, že nepozerám si povedzme každý deň trhy, tak treba mať odborníka. Akože ja som na tej strane tých sprostredkovateľov, lebo to sú tí odborníci, ktorí majú tie veci zvládať a majú vedieť presne, že dobre, príde nejaký dip, tak treba, ja neviem, majú nastavené látky na 10, 20, 30 prepadoch, tak vtedy budú volať klientom, že teraz je dobré obdobie a budú sledovať, budú tých ľudí aj riadiť, čo sa týka tej psychiky. Čiže mať ten odborný dohľad nad tým portfóliom. A čo ešte pomáha, je proste vôbec to neriešiť. Proste mať to nudné, ja tomu hovorím, že je strašne nudné investovanie. Mám široko diverzifikované globálne portfólio, kde dávam proste nejakú sumu každý mesiac a robím to 30 rokov, 40 rokov. Ja som mal jedného klienta kedysi, ktorý kupoval akcie, ale on kupoval akcie naozaj tie blue chips. Hej, čiže obrovské veľké spoločnosti, Amazon, Microsoft a tak ďalej. A on to nakupoval naozaj tak, že on povedal, ja to kúpim a strčím to akože do šuflíka, že proste zabudem na to. A jemu to fungovalo, on nikdy nepredával. On vždy len dokúpil. A keď prišiel nejaký prepad, tak zase dokúpil. Zase sa ozval, dokúpil nejakých pár akcií a jemu to naozaj fungovalo. Keď som s ním bol asi 2 mesiace alebo 3 dozadu, tam mi ukazoval naozaj tie prvé jeho nákupy majú dneska desiatky percent, sú v pluse, niektoré možno aj cez 100, lebo proste to kúpil a neriešil. Podľa návodov z internetu to mal kupovať, predávať. Hej. Ale teda nehovorím tvojich návodov z internetu, ale tých, o ktorých sme sa bavili možno pred chvíľou. Ale naozaj, on išiel svojou cestou, vybral si veľké firmy, kúpil, držal a proste je pohoda. No a teraz vlastne z toho, čo ja budem taký diabol advokát zase, že na jednej strane hovoríte, že áno, že treba mať toho človeka, ktorý sa mi ozve, keď je to nie dobré, alebo keď by som ja mal tendenciu spanikáriť, že super a že by som takého mohol mať. Lebo ono aj Warren Buffett hovorí, že zaspí na svojom portfóliu, nechaj ho tak, len v dnešnej dobe je to objektívne ťažké, lebo z každej strany sa na teba valia všetci tiktokeri a tí, čo na tom chcú zarobiť, na tom, že niečo prepadá a spochybňujú tvoje rozhodnutia, tvoje ako klienta. Že to je jedna vec, že majú človeka, na ktorého sa spoľahnú, ktorý ti to vysvetlí. No ale potom je tu druhá stránka tej veci, že aj ten človek je niekedy na pochybách, že ako nebyť na pochybách, že ako sa vysporiadávaš možno aj ty s tým, že OK, tak S&P padne o 35%, ako sa nespochybniť v tom, že naozaj je to dobrá voľba, dobrá investícia. Čo tebe pomáha ako osobne, ako poradcovi? No, diverzifikácia. Lebo nie všetko padá tak naraz. A keď niečo padá naraz, no tak si nepomôžeš asi veľmi. Mne vtedy napríklad pomáha úplný blackout informácií. Ja proste, keď je niečoho moc a moc sa o niečom píše, tak to proste vypustím. Teraz napríklad, ja ako kontrast, ako som hovoril na tých sociálnych sieťach, aj teraz bola tá frenzy na GameStop. Úplne iracionálna vec, proste typek dal na Twitter po nejakom čase, ten, ktorý vlastne urobil tú celú GameStop sagu. Chcel zarobiť zase. Tak sa evidentne, tak sa proste ozval a išlo to hore a všade sa o tom písalo. A ja som uzavrel pozíciu GameStopu s ziskom 1 euro. Proste tak som to urobil. To som aj povedal, že a urobil som k tomu video, že takto niekedy môže vyzerať to investovanie, hej.
že mal som to dlho v strate, lebo som to kupoval proste na vysokej hodnote, lebo som sa nechal zviesť s tým davom. Lebo FOMO, presne. Akože pidi porcia, ja mám presne takýchto špekulácií, mám dosť, takže zase není o čom, ale je to veľmi mikročasť môjho celého portfólia, presne, aby som sa ja naučil na tom. A moja psychika tiež nie je dokonalá. Ja keď mám stratu, ja neviem, 20%, tak tiež sa trasem a pozerám sa na to, že každý máme nejakú svoju hranicu. Jasné, každý proste to sleduje. Preto keď počúvam, že 70% to je úplne v pohode. A ja som ten, ktorý je, že iba v tých investíciách, iba toto sledujem. V princípe nič iné moc nie je akože moja hlavná činnosť. A aj tak tá psychika proste nepustí, sme ľudia. Takže tie silné reči sú, keď trhy rastú, ale potom, keď príde k lamaniu chleba, tak vtedy sa všetci ukážu a ten blackout informácií vážne pomáha. Proste vypustiť to. To isté sa stalo s Bitcoinom, keď pustili tých 11 ETF-iek, všade sa písalo Bitcoin sem, tam do 500 000 bude mať hodnotu, 200 000, 300 000. Všetci boli múdri, nikto netušil absolútne nič, lebo to je totálne nepredvídateľná záležitosť. A proste som to vypol. Vôbec som to ignoroval. Čiže toto odporúčaš aj ako keby tým poradcom alebo ľuďom, ktorí majú tendenciu sa zlaknúť? Jasné, trvalé príkazy sú nastavené, takže investujem tak či tak. To sa nezmení. Jasné, ale z môjho pohľadu je dôležité byť v niečom, ako to povedať, stabilnom alebo niečom, čomu naozaj veríš. A vtedy môžeš vypnúť tie informácie. Ak si niečo len tak, že si to chcem teraz vyskúšať, lebo som dostal zaručenú informáciu, že do mesiaca to pôjde hore a ja tam po mesiaci to ešte nikde nešlo, asi sa toho radšej zbaviť a zobrať si tie svoje peniaze, ale ak som niečom, ako sme hovorili, široká diverzifikácia, či to sú ETF alebo nejaké klasické fondy a verím tomu a teraz sa niečo začne vo svete diať, no tak ako asi je lepšie sa na to nepozerať a počkať. Nie, to nedáva zmysel, lebo to je presne to nudné investovanie, tam sa nič moc toho diať nebude a buď ten človek si spojí nejakú úplnú absurditu ako GameStop so svojím široko diverzifikovaným globálnym portfóliom a tým pádom začne robiť hlúposti a tam má byť ten poradca, ktorý povie, toto nemá s tým nič spoločné, to je úplne iná kategória. Alebo jednoducho, keď už sa niečo deje vo veľkom, tak to nebudem riešiť, lebo aj tak si nepomôžem nikde. Kam utečem s tým? Jasné. Potom sa vynoria všetci, čo predávajú fyzické zlato, diamanty, takéto, jasne, príde Armagedon, treba kupovať mince a podobné. Áno. Áno, súhlasím s tým, že časť portfólia nie je zlé, niečo vyskúšať, ale asi 90% portfólia by som mal mať diverzifikované široko. Zároveň hovorí, že to, čo si hovoril pred chvíľou, že mal by som mať ale dobre vybrať to portfólio, lebo nie každý, ktorý si myslí, že to zvládne, to potom aj zvládne, aj tie 30-40% prepady, čiže asi kvalitná analýza jednak klienta, čiže odporúčania pre klienta, že keď sa s tebou niekto baví o investovaní, tak nenakupuj na základe informácií, ale na základe toho, že ti položí niekoľko otázok a potom ti niečo vyberie. A zároveň takisto aj odporúčania pre poradcov, že ak teda chcete poradiť svojim klientom, tak najprv sa ich pýtajte. A teraz keby som bol ja ten klient, tak aké otázky by som mal ja dostať, že aby som zistil, že OK, tak bavím sa s odborníkom a nebavím sa s niekým, kto ešte včera sa investovaniu nevenoval a dnes mi to predáva. Ja možno to poviem tak kontroverzne, ale výnos je až na druhom mieste. Absolútne to nie je dôležité. Lebo či niekto zarobí 7 alebo 8%, dobré, urobí to samozrejme nejaký rozdiel, ale z pohľadu rizika to nedáva žiaden zmysel. Proste keď niekde je ďaleko vyššie riziko a je rozdiel vo výnose 1%, tak ja sa musím orientovať najprv, aby som nabriefoval toho klienta o tom riziku. Do akého rizika môže ísť? Čo znamená fluktuácia trhov? Aké prepady v tomto portfóliu sú? Či to človek zvládne? Presne napríklad, povedzme, dobre, dnes niekto si urobí zo 100 eur 50% stratu, prežije to, ale keď tam máte 100 000 eur, ako budete reagovať na to? Nikto nereaguje pozitívne na takúto stratu. Každý je nejako inak averzný voči tomu riziku, ale v prvom rade treba mať odkomunikované a totálne nabrifované všetky rizika, ktoré sú spojené s investovaním. Vtedy viem, že som urobil dobrú prácu, lebo ten klient nespanikári, alebo je tam veľmi malá pravdepodobnosť, že by sa to stalo. A keď príde nejaký menší prepad, tie poklesy sa dejú, tak nebude v panike volať, že čo za hnusné portfólio som to predal tomu človeku a že aký som ja klamár a zavádzač, lebo som hovoril o 7%, 10% ročne. A to je ten problém, že veľa sprostredkovateľov predáva práve cez ten výnos. To sú aj tie korporátne dlhopisy. Ja osobne by som vymazal zo slovníka investícií slovo garancia. Vymazal celé, jak je, lebo neplatí. Jednoducho to neexistuje v investovaní.
Môže byť niečo očakávané, to vymenili Češi veľmi, oni mali jednu dobu, mali všetky korporátne dlhopisy boli garantované a potom prišiel nejaký problém pri jednom type a potom zmenili všetci retoriku a dali očakávaný výnos. A tak to nás čaká. Problém s korporátnymi dlhopismi nás čaká, Česi si tým prešli nedávno a u nás sa prechádzajú konec koncov, u nás sa to rozbieha. Teraz čím ďalej tým viac ľudí mám taký pocit, že do toho investuje, lebo sú tam relatívne vysoké výnosy, ale nehľadia na riziko. Ale ty si hovoril, že v prvom rade ten klient musí chápať riziko. No ja na druhej strane niekedy chápem aj tých poradcov, že sa trošku boja o tom riziku, lebo aby ho nevystrašili, vieš? Ja keď sa rozprávam s poradcami, tak mi to príde, že to je to isté, ako keď predávam poistku. Veď poistku predávam na nejaké potenciálne, možno budúce rizika. Dobre, nemusíte dostať rakovinu, ale je dobre mať tie kritické choroby poistené, lebo keď príde tento problém, tak sa musíte z niečoho liečiť a potrebujete ten kapitál. Či už na liečbu, alebo na vykrytie proste toho stráteného príjmu. Môže to prísť. Preto chcem, že môže prísť aj nejaký prepad. Čo treba v tom prepade robiť, ako sa na to pripraviť a keď mám dobre pripraveného klienta, tak mu bude aj poistenie kritických chorôb dávať zmysel o 5 rokov a takisto aj jeho portfólio. Jasné. Áno, a to je to presne aj to vzdelanie, aj to vzdelávanie, aj tá skratkovitosť toho, že nemôže, nie že by nemohol každý investície predávať, môže, keď je dostatočne vzdelaný a ponorí sa do tej témy, ale to je presne to, že ak prichádzam s jedným produktom a idem niekomu ponúknuť 40%, tak nemôžem sa baviť o rizikách, lebo nemám alternatívu. Ale ak sa s vami bude váš poradca baviť o tom, že čo by ste zniesli a ako by to malo vyzerať, a potom vám zo svojich širokých možností ponúkne portfólio na mieru, ktoré môže reflektovať aj tie vaše ako keby dočasné strachy, lebo ja zase mám takú teóriu, že OK, že aj keď mám 30 rokov a strašne sa bojím investujem prvýkrát, tak nemusím mať všetko hneď 100% v akciách, aj keby mi to malo dávať najväčší zmysel, ale môžem sa k tomu postupne prepracovať. Prvý rok zistím, že mám tie dlhopisy, mám tie akcie, alebo mám to zlato, alebo mám nejaký bitcoin a robí mi to nejaký 4-5%, ale chcel by som viac a zistím, že možno aj zniesiem ten prepad. Tak k tomu, ak 100% akciového portfóliu sa viete aj prepracovať, keď máte toho kvalitného poradcu. No to je tiež o tej edukácii vlastne klienta od poradcu, ale aj ten klient sám seba vlastne edukuje. Tiež je to len o tom, že si to musí niečo zažiť, niečo zistiť, niečo možno ako keby ohmatať a potom sa dá ísť aj ďalej. Najväčší učiteľ je vlastná skúsenosť. No a čo tie skúsenosti, čo tie naše portfólia tento mesiac a tento rok, ako zatiaľ vyzerajú, Maťo? Tento mesiac je máj a máj už dobre, ale v apríli to vyzeralo horšie, lebo v apríli nám padali trhy. Tam boli nejaké veci s infláciami a inakšie v Amerike, takže suma sumárum v apríl boli naše portfólia stratené, niekde okolo od 2 do 4%, podľa toho, či konzervatívne, či dynamické, ale máj, tuším teraz posledných pár mesiacov, napríklad S&P 500 spravilo cez 6%, že sa zase super rozbehli tie trhy, zase to láme rekordy a takisto veľmi podobne vyzerajú tie naše portfólia. A koniec koncov za posledný rok sme na každom portfóliu cez 6% na tých konzervatívnych, takže je to fajn. Dobre, a čo tak, možno aj otázka možno na vás obidvoch, že čo tie výhliadky na znižovanie úrokových sadzieb? Bude to už tohto roku a čo si o tom myslíte a kedy to bude? Ja začnem, lebo hovoril som od začiatku roka a málo kto to hovoril, tak sa teraz prihrajem polievočku, ak to vyjde, že ECBčka zniží sadzby skôr ako FED. Hej, a vyzerá to tak, že naozaj by teoreticky ECBčka v lete v júli mohla znížiť sadzby prvýkrát a FED niekedy, teraz tie stávky sú tam na september, myslím, že prvýkrát v septembri, tak uvidíme. To by pomohlo samozrejme aj tým európskym dlhopisom, aj tým akciám, a teraz možno viac európskym, časom, keď pôjde FED dole so sadzbami, možno aj americkým. A včera som akurát pozeral jednu analýzu tak, že sme v polovici bičieho cyklu priemerného, lebo že... Polovici bičieho cyklu priemerného. Áno. Okay. Už to... Bičí cyklus priemerného S&P 500 má okolo 1000 dní priemerný a zarobí niekde 100 niečo percent. Hej? A my sme teraz 580, či ktorý od toho októbra 22 nejaký deň a niekde okolo 49%. Čiže ak by sme brali vyslovene, že priemery historické, tak sme v polovici. Ale či to tak naozaj je, ťažko povedať. Hej. OK. Takže to sú také pozitívne výhľadky. Ty to vidíš tiež takto pozitívne najbližšie budúcnosť v investovaní? Ja som od začiatku hovoril, že tie výhľadky, že FED bude znižovať sadzby pred letom, jasné, 100% to tak bude, tak to boli akurát výhovorky realitného trhu. A takže ja sa absolútne nespolieham na to, že kedy sa budú znižovať sadzby alebo zvyšovať, proste treba
V tomto treba žiť v momente, lebo netušíme. Nikto nevedel, že príde COVID kríza, nikto nevedel, že bude inflácia takým spôsobom rásť. Hovorilo sa, že môže rásť, ale na také číslo to nikto nepočítal. Takže vždy ja s tými predikciami idem tak opatrne. Kalkulujem s nejakými vecami, povedzme na 60-70%, ale na 100% určite nie. A treba akože sa pripraviť na každý možný scenár. No a to sme pri tých scenároch a možno aj pri tom, že už sme prebrali, čo sú tie chyby, potom ako ich vyvarovať a možno poďme teraz do toho, že čo je tvoj názor na také, že dobre diverzifikované portfólio. Lebo niekto, že niekto robí tú chybu, že málo diverzifikuje a niekto, že príliš. Čo je podľa teba dobrá diverzifikácia? Podľa toho, v akom portfóliu, ale povedzme v tom klasickom dlhodobom portfóliu mať zastrešené všetky dôležité trhy a prípadne si to ešte doplniť. Ja preferujem takú stratégiu, ktorá sa volá, že core satellite. Mám nejaké jadro, mám nejaké satelity okolo a dávame to zmysel. Všetko záleží od sumy, ktorú investujem. Hej? Čiže keď niekto investuje 30 eur, tak s tým neurobím asi toľko muziky, ale viem tiež mať akože dobrú investíciu. Ale mám nejaké jadro, ktoré proste dlhodobo spĺňa, povedzme, práve tú globálnu diverzifikáciu, že má aj nejaký, povedzme, manažment rizika. Nemusí to byť rovno podielový fond, môže to byť kľudne ETF, nebudem sa teraz baviť o tituloch, alebo teda o tom, že či ETF, alebo podielové fondy, alebo dlhopisy, ale proste v strede mám niečo, čo má povedzme, že najširšie spektrum a okolo mám buď nejaké tematické záležitosti, alebo niečo konzervatívne, čo mi znižuje volatilitu, čiže prispôsobené tomu rizikovému profilu, ale hlavne, aby som mal zastrešené, povedzme, že čo najviac sektorov a čo najviac regionov. Aby som nebol závislý, čo mnohí podľa mňa robia veľakrát chybu, že idú všetko all in do Spojených štátov a do technológií, napriek tomu, že to psychicky nevedia zvládnuť takú tú volatilitu, ktorá tam je, alebo potenciálne je, aj keď tam je ten potenciál možno najväčšieho zisku v posledných rokoch, ale sú obdobie, kedy to proste nie je úplne najlepšie. A zase prichádzam o príležitosti z iných sektorov a z iných regiónov, kde tiež sú. Čiže ja si myslím, že treba mať zastrešené všetky tieto veci a potom si môžem doplňať buď o ďalšie portfólio, alebo o nejaké extra konkrétne veci. Teraz zase možno skeptik by povedal, že a myslím, že to Američania tak veľmi majú, že investujú doma do toho amerického trhu a to nemyslím teraz, že podporuješ americkú ekonomiku, ale že veľmi veria tomu. A potom sú akoby, že ja možno sa spýtam, že je aj nejaký segment alebo sektor alebo región vo svete, ktorý by som možno nemusel mať v portfóliu, že až tak tomu neverí, že je to možno. Sa hovorí o Latinskej Amerike a niekto ju tam má, niekto ju tam nemá, niektorí, že Argentína každých 7 rokov skrachuje, niektorí, že dlhodobo to nemá význam, že či sa takto nepripravím príliš tou diversifikáciou niekedy o ten koncový výnos, a že či sú pre teba aj také veci, ktoré by si nechcel mať v portfóliu. Rusko a Čínu. Čína, viem, že má svoje momenty, ale pre mňa je Čína trh, ktorý je totálne nepredvídateľný. Tým, že tam funguje režim, ktorý sa tváril celkom dlhú dobu, že vlastne oni nemajú žiaden COVID napríklad a nič také, tam 0 prípadov a pritom vieme, kde je pravda. Tak nemám rád trhy, ktoré nie sú transparentné. Proste tá transparentnosť v tých investíciách je dôležitá. Ale ešte sa vrátim k tomu, že ja som, ako som aj spomínal, neviem, či sme už nahrávali, že ja som fanúšik aj podielových fondov a ETF-iek, lebo podielové fondy, zase tam je ten profesionálny portfólio manažment, ktorý napríklad takéto rozvíjajúce sa trhy, ktoré fakt, že netuším absolútne, čo v nich je, aký potenciál skrytý, tak tí portfólio manažeri tam vedia urobiť tú svoju prácu. A tým pádom mi vedia priniesť nejaký výnos, ktorý by som za iných okolností nemal. Okay. Čiže kombinácia. Vyberiem si široký index, napríklad aj lacný nejaký ETF-kový a potom nejakú vec, že áno, že nie všetci sa vyznáme v ugandských dlhopisoch. Tak, ak mám človeka, ktorý sa v tom extrémne dobre vyzná, tak si ho zaplatím, aby mi tam spravil nadvýnos. Okay. Proste nehrám sa na portfólio manažera, lebo ním nie som. A aj keď rozumiem veľa veciam, ale nerobím tie hĺbkové analýzy, takže. Má zmysel mať zlato v dlhodobom portfóliu? Podľa teba? Ako pre koho? Fyzické alebo ETF-ko? Asi ETF-ko. Na zlato vlastne. Tak, že my tiež sme zástupcovia toho, že maj to čo najlacnejšie a nemusíš to mať doma v tehličkách, ak ide len o ten výnos alebo diversifikáciu. Je to kontrast portfólia. Akože má možno nejaké svoje miesto, ale určite nie za mňa viac ako 10%. Určite nie viac ako 10%. To je môj osobný pohľad na to. A pri fyzickom zlate hovorím, že keď niekto to kupuje že viac generačne, vtedy možno má zmysel kupovať fyzické zlato. Do toho momentu nie. Lebo ako sa hovorí, keď si pred 100 rokmi si za jednu mincu kúpil, dal si ušiť oblek,
tak dnes si za jednu mincu dáš ušiť oblek. Čiže je to len uchovávateľ tej hodnoty a nič od toho viac netreba čakať, nič viac. Aj keď sa tu ľudia bijú s tým, že je to lepšie ako akcie, neviem čo, 40% portfólia treba mať v tom. Hej, vyberú vždy nejakú akože krátkodobé obdobie, ktoré ti vystrihnú na tom grafe. Alebo možno to tak nie, ale bohužiaľ väčšinou tak býva, že keď nás niekto teraz počúva a zamýšľa sa nad tým zlatom, tak nech si pozrie aj akože viac ako 10 rokov, kedy to šlo. Ja si myslím, že v portfóliu by mal človek mať to, čo má rád. Ja napríklad zlato nemám rád veľmi, nie že nemám rád, ale nedáva mi zmysel mať v ňom peniaze, tak ho nemám proste v portfóliu. Dobre, však to zlato asi nebude mať o 20 rokov, však keby som, alebo o 50 rokov, keď dáš 8%, no tak asi nebude mať zlato tú hodnotu, že bude robiť 8% ročne, lebo by muselo stáť akože milión, hej, to príklad, nechytáte ma za slova. Čiže áno, ja som podobného napadu, že asi to nejak bude raz 8% ročne. Dobre, takže investovanie sme možno prebrali a... Ja by som to možno zakončil to tým, že našťastie na tom trhu, hlavne na tom serióznom trhu, je naozaj toľko možností, že keď ty hovoríš, že zlato nemám rád, tak ho nemám. Máš rád niečo iné, tak máš to v portfóliu. Čiže sa naozaj dá vybrať a keď sa iba vrátime k tým otázkam, čiže ten človek, ktorý s tým klientom sa rozpráva po tej analýze, mu naozaj vie dať také produkty, ktoré toho človeka fakt, že toho klienta proste ako budú mu sedieť. Čiže si vytvoriť vzťah. Áno, absolútne si je vytvoriť vzťah. A má aj tú šírku tej ponuky. Jednoducho, ten seriózny poradca, ktorý naozaj tomu klientovi chce ušiť to portfólio na mieru a proste mu spraviť niečo také, aby bol s tým ten klient spokojný, tak mu má širokú škálu produktov, kde to vie spraviť a serióznych produktov. A určite sa nestane, že príde, no viete čo, na to sa vykašlite, na toto tiež ne, lebo ja mám tu na túto moju super investíciu a poďme len do toho. Hej. Určite, ale zvážte tú možnosť, že nebudete mať v portfóliu len to, čo máte radi, lebo to nemusí výsť. No jasné. Žijeme v dobe, keď tá ponuka a tie možnosti sú neskutočné. Akože fakt ten výber je tak brutálny. Keď sa len zoberieme, čo sme si pred 15 rokmi mohli vyberať, tak to bolo povedzme pár fondov. Teraz máme pár stovák, povedzme, alebo aj pár tisíc, hej, takže to je neuveriteľné. Tak, a je taká dvojsečná zbraň zároveň. No jasne. Presne tak, a preto treba mať možno kvalitného človeka pri sebe, ktorý tú kvalitnú analýzu a myslím, že v tejto miestnosti obidva nemyslieť. Dobre, a keď neinvestuješ, ostáva vraj, že žiješ naplno tým investovaním, ale predsa len, že keď neinvestuješ, tak na čo sa ešte tak nájdeš čas? No na rodinu, samozrejme, to je akože číslo 1 vo všeobecnosti. A ja som akože vždy ten človek, ktorý si váži čas, ktorý má, lebo nechcem povedať, že som workoholik, ale prosím, mňa tie investície bavia, takže je to zároveň aj hobby, sledujem to stále, pre mňa to je jak telenovela veľakrát, tak GameStop saga je úplne, to je také okorenenie všetkého a deje sa tam veľmi veľa vecí, takže je to taká never-ending story. No a okrem iného, akože sledujem UFCčko, čo ma celkom baví a venoval som sa tomu roky, tak akože mám k tomu nejaký vybudovaný vzťah. Snažím sa veľa pohybu robiť a amatérsky sa venujem hudbe. Kedy si som chcel profesionálne, ale zistil som, že tým sa človek neuživí, tak to je také moje hlavné. To znamená, že asi hráš na nejaký hudobný nástroj. Áno, primárne gitara, ale akože zvládam bas-gitaru, bicie, nejaké klávesy a tak. My sme si totiž to zase tak prepojili trošku s tým investovaním, Maťo sa už chystalo, má zase pripravený nejaký rebríček. Ja som veľmi rád, lebo ja keď som volal s Ferom, keď sme volali, tak hovorí, že hej, že zistil som, že sa tým človek neuživí. Ja som veľmi rád, že si to povedal aj teraz, lebo sú niektorí ľudia, ktorí sa tým uživia. To tak... Hudbol. Samozrejme sú. Peter Naď. Tak to aj ten. Ale máme tu trošku väčšie hviezdy. Máme taký rebríček, tebe to neukážem, počkaj. Iba možno, že za minulý rok kto najviac zarobil, poviem, že to je Taylor Swift. No tak to je jasné. Na turné, hej. Ale ona dvíha HDP krajín, takže to je... Áno, že konec koncov teraz... Ako TikTok, neviem, kto to je. Nevieš, kto je Taylor Swift? Je spevačka Taylor Swift. Taylor Swift? Starý, čo? To je akože... prudko vypredaná záležitosť. No, ona má takéto, hovor. Ona má také turné, kde sa mesiace dopredu mestá pripravujú, ako vyriešia dopravu, lebo tam ľudia nielen, že idú na štadión vypredaný, oni stoja okolo štadióna, aby trošku niečo počuli a to sú už 10 000 ľudí, hej, takže to je... Teraz myslím, že Američania teraz ide do Európy, má európske turné. Američania niektorí cestujú do Európy, lebo je to pre nich akože lacnejšie celé, aj ubytovanie, všetko, a ísť na koncert v Európe, ako keď mala americké turné, ale v Lani mala turné, ktoré bolo prelomové.
bolo prelomové v tom zárobku, že koľko vlastne tam sa otočilo peňazí. Neviem, či si to zachytil, alebo typneš si? No, v miliardách to bude dolároch, ale neviem. No, tak nie je to v miliarde, ale je to cez 1 miliardu, lebo to bolo prvé turné, ktoré zarobilo cez miliardu, historicky. To bola Taylor Swift v Láni. Predtým, ja to mám taký rebríček, pár tých rokov, pár tých mien, tak predtým to bol Elton John, to bolo turné 18, 20, 20, 23, ten sa blížil, to bolo 939 miliónov dolárov. Ed Sheeran 776 miliónov. Elton John viem, kto je. No aspoň, že to. Ja som chcel, že Ed Sheeran, to sa stále nechytáš, nevadí. U2, to vieš, 736 miliónov. Coldplay 617. Ale no, ukončujú to takí tí velikáni, tí rockoví, hej, Guns N' Roses a Rolling Stones. Rolling Stones mali turné 17 až 19 a potom 21. Neviem, prečo sa to napočítalo všetko dokopy, či to bolo aká jedna záležitosť. To bolo 547 miliónov. Čiže Rolling Stones zarobili polovičku toho, čo Taylor Swift minulý rok. No. Je nejaká možnosť ako na tomto úspechu tejto mladej úspešnej spevačky participovať investične? Neexistujú ešte ETF-ka, ktoré zahŕňajú hudobné štúdia alebo niečo podobné? No, a entertainment. Či to sú len tie počítačové hry stále? Zatiaľ som iba také videl. A neviem. Ona má, tuším, že najviac patentov zo všetkých ochranných známok na všetky možné výrazy jej mena, na všetky možné typy produktov, akože to je normálne celá mašinéria, to je normálne korporát, vytvorený korporát okolo Taylor Swift a mne napríklad tá hudba akože k srdcu nie je blízka, ale fascinuje ma to. Ale mnohým áno, no. Na tých príjmoch to vidno, no. Áno. Je to akože hlavne generácia Z. Čiže investovanie do tohto zatiaľ akože nie je. Nie sú fondy, ktoré by... Zatiaľ nie, ale ak by si mal možno nejaké nahrávacie štúdio alebo nejakú spoločnosť a objavil novú Taylor Swift. Boli možnosti ako investovať, ale to už dávno preč a to boli NFTčka. Že NFTčka, NFTčka už nie sú? Sú, ale asi neviem už. NFTčka boli podľa mňa niečo na spôsob dotcom bubliny. Proste tie NFTčka majú nejaký význam, hlavne pri monetizácii napríklad hudby alebo digitálneho umenia. Lebo digitálni umelci nevedeli nejakým spôsobom v podstate zarábať, lebo sa to kopírovalo a tak urobili nejaký unikátny kód, čo je vlastne to NFTčko. A človek si mohol kúpiť to umenie, tým pádom mal ten originál, hej. A v hudbe to bolo to isté, človek si mohol kúpiť buď časť nejakého alba a tým pádom participovať na úspechu toho alba. A akože malo to takúto perspektívu to malo, len potom prišlo 99% úplných bullshitov. Áno, nezmysel. No. Ono ešte príde kopec vecí. Teraz ako sa bude trhom, ako sa im bude ešte chvíľu dariť zase nie len NFTčka, ale prídu kadejaké divočiny. Ak Bitcoin nepadne, pôjde ešte vyššie, či kryptomeny, ale aj akcie, tak ešte ja čakám, že prídu teraz akože zaujímavé investičné príležitosti, ktoré budú tak prekombinované a tak divoké, že sa budeme čudovať. No dobre, tak poďme asi do záveru. Máme na teba 5 otázok pripravených. Ako na každého. Taký, že áno, nie, alebo že ak je tam možno nejaká jemná... Áno, nie. Áno, nie, alebo A, alebo B. Hej? Dobre, alebo je tam možno jedna mierne otvorená, ale na to môžem povedať čo najrýchlejšie, možno čo ťa prvé napadne. Tak ideš do toho s nami? Mám na výber? Zatiaľ neodmietol niekto. Neodmietnem, samozrejme. Niečo náročné. Začni ty, Maťo, dneska. OK, keďže športovec, bojové športy, tak ako sparring pre teba by bol lepší Conor McGregor alebo Mike Tyson? Conor. Okay. Rolling Stones alebo Depeche Mode? Rolling Stones. Radšej hrať na gitare alebo šéfovi na nervy? Gitara. S kým by si sa chcel zaseknúť vo dvojťahu? Nemáme tam možnosti. Otvorená otázka? S kým by som sa... S Warrenom Buffettom. OK. A posledná prémiová rýžový nákyp alebo kapustné fliačky? Ani jedno. To ste vybrali aké špeciality. Je možnosť nevybrať si? Takže keby si už... Tak radšej rýžový nákyp. No, tak nič. Okay. Ďakujem. Môj tým rýžový nákyp. Ďakujem pekne, to bol Fero Michalových. Furt niečo s peniazmi. Bol to aj Maťo Kalina. My sme brokeria, robíme investovanie, ktoré je lacné a tým pádom vám zarába viac peniazí na vaše dôchodky. Vidíme sa pri dieli číslo 32. Dovidenia, do počutia.